Cukor nie je jedinou príčinou, prečo sa nám v ústach tvoria zubné kazy. Najviac na to vplýva aj nedostatočná dentálna hygiena, prípadne časté pojedanie toho sladkého, prípadne pitie nejakých sladkých alebo kyslých nápojov. Skúste preto piť hlavne dostatok čistej vody a zuby si čistiť s medzizubnými kartáčkami a s klasickým kartáčkom. Zubný kas sa vám nikdy nevytvorí zo dňa na deň. Trvá to nejakú dlhšiu dobu. Začína ten kas sa tvoriť hlavne tým, že sa tam vytvorí taká biela škvrna, takzvaná demineralizácia, ktorá sa postupne môže, ale nemusí vytvoriť na zubný kas. Skúste preto dbať na prvom mieste na dôkladnú dentálnu hygienu. Prípadne môžete doplňať rôzne minerálne látky, fluoridy alebo hydroxyapaty a ako tretie pite dostatok čistej vody. O zubnom kaze vôbec nemusíte vedieť. Nemusíte ho ani vidieť, ani cítiť. Preto je dôležité, aby ste chodili na pravidelné návštevy, kontroly k svojmu zubnému lekárovi, ktorý vám zhotoví rentgenové snímky, tzv. Bite-wingy, a vďaka tomu vidí, kde tam nejaký ten zubný kas sa ešte schováva a doporučí vám, čo s tým ďalej.